Máte tu podmienky, ktoré vo iných tímoch nemáte. Máte tu dresy, mikiny a je tu dobrá komunita. Mám tu veľa kamarátov. No, cítim sa tu dobrý. Toto tréningy sa mi najviac páčia. A jak toto strečingy, jak sa naťuhuje sa to. Proste spoznám veľa kamarátov a zabavím sa. Vznikli v roku 2018 v spolupráci so základnou školou Gerlachov, obcov a miestnym futbalovým klubom. Vízia vytvoriť kvalitnú mládežnícku základňu športovcov sa premenila na realitu. Deti z Bardejovského okresu tak môžu byť súčasťou unikátnej futbalovej školy. Počas takého 3,5 ročného pôsobenia tejto futbalovej školy bolo našim zatiaľ najväčším úspechom vytvorenie kategórie U13 a v minulom roku tieto deti v kategórii U13 získali druhé miesto v okresnej súťaži a v súčasnosti v sezóne 21-22 sú na prvom mieste, z troch zápasov sme získali 3 výhry. Sú to deti do 13 rokov a v podstate tréningový proces prebieha v jednoduchej forme, keďže tie deti sa snažíme viesť hlavne k práci s loptou a hlavne k tej pohybovej príprave, aby boli čo najlepšie pripravené pre ďalšie kategórie. Keď futbalovú školu zakladali, participovali v nej len deti z obce Gerlachov. V súčasnosti v nej pôsobí 40 mladých športovcov z rôznych obcí. Vytvorili sme tu naozaj takú zaujímavú komunitu, nielen deti, ale aj rodičov, ktorí chodia na tréningový proces a samozrejme podporujú deti počas futbolových zápasov. Je aj tá výhoda možno, že sa u nás nič neplatí. Podporujú nás vlastne rodičia 2% z dane, alebo taktiež máme perfektnú spoluprácu so 4. základnou školou v rámci centra voľného času. Takže to je tiež také plus pre nás, aj tie deti to vidia, že sa o nich vlastne staráme. Môj syn chodil do Bardejova, do Partizánu, ale tým, že my bývame tu blízko okolia, tak nám to bolo vlastne výhodnejšie aj časovo to zvládať. A tu je taká rodinnejšia komunita, sú si tu tak aj tie deti bližšie. A hneď po prvom tréningu bol spokojnejší. Dostal sa skôr na zápas, toho motivovalo. Ďaká aj veľká patrí aj trénerom, lebo veľa ozaj času im venujú, aj či ohľadom futbalového kempu mali cez letné prázdniny, alebo celkovo aj tie tréningy a zápasy. A tak to aj my sme sa rodičia veľa pospoznávali. Tréningy sú komplexné a mladí futbalisti ich absolvujú 3-krát do týždňa. Záujem o členstvo sa neustále zvyšuje, futbalová škola svoje brány otvára pre všetkých, ktorí šport milujú.